Nothing can stop me, I'm all the way up. Zdravím ťa, brat môj. My sme svedkovia Vegohovi. Matej, čo si mal dnes na raňajky? Videli sme tu objednávku pice. Matej, ty máš za zubami slaninku. Oh, hriešník. Hriešník. Ale vieš, koľko trpí taká kravička? Niekedy aj pol hodinu. Niekedy jej strkajú ruku, ani nechci vedieť, kam, Matej. Dokázal by si ublížiť takémuto milému zvieratku? Dokázal by si zjesť tohto králika, Matej? Zviera preca nie je jedlo, ale priateľ. My si vždy počkáme na jablčko, aby spadlo zo stromu. Až potom ho jeme, Matej. Matej, nikdy nie je neskoro. Pozri sa do očí tomuto králičkovi a povedz mu, že ho zješ. Pozri sa do očí týmto vajíčkam a povedz im, že ich zješ. Pozri sa do očí loveckej saláme a povedz jej, že ju zješ. Tú rybu utopili, aby si ju mohol zjesť. Pozri sa do očí týmto banánom. Ty môžeš zjesť. Príjmi telo Vegovo. Dáme ti týždeň na rozmyslenie. Dostaneš tohto králika a budeš sa mu pozerať do očičiek. Odteraz je to člen tvojej rodiny, Matej. Tak sa o ňo aj patrične staraj. Drž ho poriadne! Nie, že mu bude zima! Nezabudni mu pravidelne spievať. Ustri mu na večer! A žiadne meso, Matej! A zamkni dvere, Matej! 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 Nothing can stop me, I'm all the way up! Kam si si to sadol, Matej? Matej, toto auto je Jaguar. Vieš, koľko Jaguárov muselo zomrieť kvôli tomu, aby si sa mohol voziť v takomto aute? 430 nevinných koníkov zmizlo v anglickom mestečku Coventry predtým, než vyrobili toto auto. Chcel by si vidieť, ako ich tlačili pod kapotu? Mám nový matroš, Matej. Biele meso z Ukrajiny. Som vegán. Matejko, robila som fašírky, prídeš? Babi, už sa nemôžeme viac stretávať. Som vegán. Pozdrav, detka. No, a potom som mu povedal, že je zlý youtuber. Veľmi dobre si mu povedal, veľmi dobre. Aj, brat môj, už až si jelenia. Nemám rád jelenia, ale dobre, daj. Á, jelenček. Dáme jelenček a... Nedaj doplňa, ja veľa slyším. Dá. Dá, veľmi dobre. A kež by tu bol aj rúto. Jemu. Som vegán. Zlato, to dole. Som vegán. Mači, v Jožkovom lese vyrašil medvedí cesnak. Ideš? Som vegán. Aj tak som ťa nikdy nemal rád. Áno, a páči sa ti ako ťa skrapko? A daj mi pusinku, daj mi pusinku, daj mi pusinku. What you say? Mm, that you only meant well, well, cause you did. Mm, what you say? Každých 10 sekúnd na Slovensku povie vegán, že je vegán. Choďte radšej na crossfit. Aj toto je meso, Matej. Fuj, fuj,
Fuj!